Dnes si dáme čas prelomu Hornádu, vidíme až na Tomášovský výhľad a po tomto hrebení sa vrátime späť na Letanovský mlyn. Čerstvý vzduch, žiadni ľudia, čo viac môžeme chcieť. to asi nezabehnem. Super osviežujúce. Myslím, že aj toto je nebehateľné. Až doposiaľ sme išli všetko viac menej dole kopcom, ale teraz sa nám to vráti. Je to nejakých 30 metrov. To dám.